A viete, aj s touto administratívou v Bielom dome môže Ukrajina nielen vyhrať, ale aj výjsť do kráľa. A aké časy? Hádať. Nuž teraz pozadie toho, ako Spojené štáty od konca 80. a začiatok 90. rokov robili všetko, čo bolo v ich silách, aby zabránili kolapsu Ruska. Toto je ich nočná mora, zdedená z jednej administratívy do druhej, od republikánov k demokratom a tak ďalej v kruhu. A to všetko kvôli jadrovému dedičstvu ZSSR. Ako sa ho zbaviť? Ako kontrolovať v prípade rozpadu Mordoru na údelné kniežatstvo? Toto je najsilnejšia, ako to nazývajú, bolesť v zadku. Preto potápajú Ukrajinu, ako najlepšie vedia, aby ju, samozrejme, neporazila a nezničila. Takže tu vzniká situácia, v ktorej štáty bez ohľadu na to, akí sú skorumpovaní zradcovia. A s Ukrajinou budeme musieť počítať. Navyše sa spoliehať na jedno, ako budúci garant stability v regióne. Ak Ukrajina napriek všetkému prežije a porazí Rášku, a to si bude vyžadovať mobilizáciu všetkých rozumných síl v Európe s poskytnutím všetkého potrebného pre túto misiu Ukrajine, zbraní a materiálnych zdrojov, dobrovoľníkov a možno aj ozbrojených síl európskych štátov prezlečených za dobrovoľníkov. Na princípe zelených mužíkov na Kryme. 2014 potom aj rišavému starému otcovi z oválnej pracovne. Nezostane nič iné, len rokovať so Zelenským o prijatí celého bývalého ruského jadrového arzenálu. S ďalším umiestnením, distribúciou a likvidáciou hlavíc s vypšanou trvanlivosťou, ako aj kontrolou nad použiteľnými raketami a inými hlabicami. Nuž ako? Napriek všetkej nenávisti Trumpa a jeho mutov k Ukrajine a Zelenskému nemôžete Číňanom dať najväčší jadrový arzenál na svete však. Ale krajine, ktorá prešla ohňom, vodovodným a medeným potrubím, či sa vám to páči alebo nie, sa dá dôverovať. Nemôžete si to vziať ani pre seba, nie ste víťaz. A gosť na Ukrajine sú rovnaké sovietske ako v Rusku, pokiaľ ide o ich použitie a technickú podporu. A budete to musieť urobiť. Iné východisko nebude. A vo všeobecnosti pre tieto mocnosti bude vôbec potrebné obrátiť sa na štáty. Iba ak budú pokračovať v dodávkach zbraní. A tak si myslím, že roztrhať všetko s Európou a poslať Trumpa úplne. Kto to je? Nech ide k svojmu drahému priateľovi, veniec odnesie do hrobu, na Červené námestie k múru alebo do mauzolea, kde ho tam pochovajú. Takže všetok tento súčasný neporiadok môže viesť k takémuto koncu. V každom prípade existuje možnosť a je značná. No premýšľajte o tom. Viete si predstaviť tváre arkonautov, ak sa všetko takto skončí?